Złote czasy však za našu serbštinu tola byli nejsú. Ja však som prawie wam Mižo, že som započal 58 w Dešanku, a když som tam přišel, tam za našu reč ničo neexistovaše. Dobiahme všetko sami najprve si nadžívať a tak dále. A to by še potom moje prejne živo v tom smere, on som ja tam synu, a po nej nastala 61-60 sa prejňa Vučmica za Dešank, do toho ničo tam nebeše. Najskýre veľa exemplárov jace neexistuje. Môj posledný exemplár som ja Fabiany daril a dal, dokiaľ môže ešte najbolje nešto s tým započať, až nech ten druhý.